Milana Majerského poznám ako statočného, pracovitého človeka, učiteľa, poslanca tohto mesta, ale aj Prešovského samosprávneho kraja. Považujem ho za zodpovedného a statočného človeka, ktorému ide aj o verejné blaho, o spoločné dobro. Som presvedčený, že by bol vynikajúcim reprezentantom, ale aj primátorom ako prvý, ktorý nesie zodpovednosť za perspektívu a budúcnosť Levoče. Má moju dôveru, má moju podporu.